Popoludnie z BBFM. Slovenský hudobník, spevák, multiinstrumentalista a umelec Matej Smutný je dnes našim hosťom na BBFM rádiu. My budeme zisťovať, kedy a ako jeho kariéra začala, ako sa mu podarilo podpísať zmluvu s jedným z najväčších svetových vydavateľstiev a aké sú jeho plány do budúcnosti. Čo je však najdôležitejšie, Matej vydal svoj nový single Fairy Tale a my vám ho dnes tiež predstavíme. Som veľmi rád, že môžem u nás v štúdiu privítať Maťa Smutného. Na úvod poviem, že s Maťom sme kamaráti, kolegovia, takže si počas rozhovoru budeme týkať. Maťo, ahoj. Ahojte, čaute, príjemný pekný deň prajem. No tak prejdeme rovno k tomu, čo som spomínal. Podpísal si zmluvu s jedným z najväčších vydavateľstiev na svete, Warner Music. Aká bola tvoja cesta k takémuto vydavateľovi? Tak na jeseň minulého roku, vlastne na konci septembra, na začiatku októbra, sme vydali skladbu Psycho Love. No a postupom času, jak to nejak naberalo na obrátkach, naberalo to na playlistoch, aj takých svetovejších, niekde v Spojených štátoch, v Kanade, vo Veľkej Británii, tak som si našiel správičku na Instagrame od jedného teda zamestnanca Warner Music Praha, teda pre Českú republiku, že by mal teda záujem na nejakej spolupráci so mnou. A tak som sa mu teda ozval, zavolal som mu naspäť a nejak tak toto vzniklo. Spomínal si to zahraničie. Ako sa ti podarilo dostať skladbu do takýchto zahraničných formátov? Tak na to ti vôbec neviem odpovedať, pretože ja som si iba tak sledoval, čekoval tú apku Spotifyackú, kde som si zrazu všimol, že tá skladba je v nejakých zahraničných playlistoch a tam teda môžeš zisťovať, koľko chceš, ale nedopátraš sa, že prečo, alebo že kto to tam dal, iba že by ťa niekto teda oslovil. Ale nikto mi nič o tom nepovedal. Takže. Vidíš tam v štatistikách aj nejaké zaujímavé údaje, že možno nejaké mesto, kde sa to najviac počúvalo? Áno, a konkrétne Psycho Love bol najviac počúvané v meste Phoenix v štáte Arizona. Mm-hmm. Predpokladáš, že takýto podpis takouto firmou alebo s takýmto vydavateľstvom pre teba do budúcnosti môže priniesť nejaké výhody, alebo v čom ty vidíš vlastne najväčšie tie výhody spolupracovať s vydavateľstvom? Myslím si, že tak určite už najväčšou výhodou je to, že vôbec sa o tom hovorí a že vôbec akože tí ľudia si môžu niekde na tom práve Spotify alebo na Apple Music alebo hoci kde na YouTube si môžu všimnúť, že je tam niekde napísané Warner Music a že sme to teda vydávali pod nimi. Už to je podľa mňa veľký krok a ďalšia vec je taká, že my teda ako, alebo teda navzájom si pomáhame, že ako ja píšem hudbu, ja robím nejakú muziku, nahrávam ju kade-tade po svete a vlastne oni mi pomáhajú to nejakým spôsobom zhmotniť. Spomínal si, že ťa oslovili po vydaní predošlého singlu, ten sa volá Psycho Love, o malú chvíľku si ho zahráme. Skús nám o ňom niečo stručne povedať. Čo je to, ten Psycho Love? Tak Psycho Love je pesnička nie iba že o mojich pocitoch, ale samozrejme ten základný a hlavný podnet bol teda vznikol v mojej hlave, teda samozrejme, že je tam kúsok mojich pocitov, ale je to skôr tak všeobecne pesnička o tom, že vo vzťahoch to nefunguje vždycky tak možno ako by malo, ale nechceme o tom až toľko rozprávať možno ale nevždy to vlastne dopadne tak, ako by sme chceli. Poďme si ju teda rovno vypočuť, aby aj naši poslucháči vedeli, o čom sa rozprávame a my budeme pokračovať o malú chvíľku. Toto je Matej Smutný, Psycho Love. BBFM. Doznela skladba Psycho Love od Mateja Smutného, ktorý sedí po mojej ľavici. No a nedá mi neopýtať sa, táto skladba naozaj znie ako takzvaný ten svetový formát. Ty si od začiatku vedel, že chceš ísť robiť hudbu týmto smerom? No nevedel som to úplne od začiatku, ani som od začiatku hudbu týmto smerom teda nesmeroval, ale... Preto sa pýtam, lebo ja o tebe viem, že ty si v podstate celý život robil také asi vážnejšie žánre, venoval si sa možno jazzu, si vyštudovaný bubeník a v podstate tvoj single prvý, ktorý sme my všetci počuli, je ťažký pop. No ide o to, že vlastne akože áno, máš pravdu, vyštudoval som klasickú hudbu, venoval som sa aj jazzovej hudbe, aj takým všelijakým iným subžánrom hudobným, ale popri tom som si nejak tak stále písal nejaké pesničky a tak akože ani nie je moc ambíciou, že ich niekedy možno nahrám, ale iba tak akože pre seba niekde vytiahnem pri ohníku, že toto je moja pesnička, tu ju máte. Ale potom vlastne sa stalo to, že som sa spoznal s istým producentom z Malty a vlastne
Nejak sme sa dali dokopy, popočúvali sme si moje nápady, jeho nápady a tak. On povedal, že sa mu to strašne páči a teda urobili sme z toho takýto single. Aké máš ohlasy možno na tú skladbu, alebo aké úspechy tá skladba z tvojho pohľadu zaznamenala? Ja sa to pýtam aj hlavne kvôli tomu, lebo je to tvoja prvá pesnička. Nie je zvykom, že interpret vydá prvú skladbu, hneď na základe nej ho podpíše vydavateľ, hneď to má veľmi pekné čísla, výsledky a hranosť naozaj na najväčších slovenských rádiách, vrátane BBFM rádia. A to som sa chcel teraz spýtať, aké máš na to teda ohlasy, možno akým spôsobom vnímaš tie reakcie ľudí? No, stretol som sa iba zatiaľ, a chvála Bohu a ďakujem za to veľmi pekne, iba s peknými a dobrými ohlasmi na túto skladbu. A čo sa týka nejakých úspechov, tak na istom českom nemenovanom rádiu sme vlastne s touto skladbou vyhrali Music Chart, teda najväčšiu hitparádu v Českej republike, a vlastne myslím si, že tam sa to nejak tak začalo lámať, že ľudia začali z tých rádií tú pesničku poznať a zobrali to ďalšie rádia a ďalšie, potom prišiel Warner, potom to zobrali slovenské rádia veľké a nejak sa to dopracovalo až sem. O tebe je známe, alebo teda ja to o tebe viem minimálne, že ty dosť veľa cestuješ a keď si naši posluchači kliknú na tvoj Instagramový profil, určite to zistia hneď aj oni. Máš ty nejaké ambície možno dostať sa s tou hudbou aj do zahraničia? Určite mám také ambície, ale nie je to až také jednoduché samozrejme. Ale určite sa o to snažím aj teraz. Snažíme sa o to aj spolu s vydavateľstvom. A uvidíme, že čo to priniesie, či už prvý singel, druhý singel alebo celé EPčko. Snažíme sa to určite smerovať do zahraničia. Máš možno nejakú vysnívanú krajinu, v ktorej si vieš predstaviť svoje turné alebo koncerty? Fú. Ja mám veľa vysnívaných krajín. A takú, kde si ešte nebol? To je tiež zaujímavá otázka. Budeme sa baviť aj o tom, pretože zaznie dneska vo vysielaní aj pojem basking. Možno veľa poslucháčov nevie, čo to znamená. Budeme sa tomu venovať. A aj vďaka baskingu si ty teda precestoval značnú časť Európy a sveta. Skôr ma ešte teraz zaujíma, keď sa rozprávame o tom cestovaní po svete. Ty aj píšeš hudbu možno pre druhých ľudí, alebo skôr v tomto prípade sa chcem rozprávať o tom, že píšeš hudbu pre muzikál. Tak ako to je? To trošku by som sa možno najskôr vrátil k tomu, alebo teda ešte sme to nespomenuli. Ja vlastne už asi 5 rokov, dá sa povedať 5 rokov, hrávam s Maťom Harichom, hrávam v jeho kapele. Spolu s ním aj baskujeme a cestujeme po svete. No a vlastne minulý rok, alebo už to budú pomaličky 2 roky, sme boli oslovení jednou našou kamarátkou, ktorá žije v New Yorku, že si ide urobiť teda vlastný muzikál so svojou produkčnou spoločnosťou a že či by sme teda k tomu muzikálu nenapísali hudbu. Tak sme to samozrejme všetkými 10 zobrali a cestujeme, teda keď sa dá cestovať, tak cestujeme do Ameriky, tam chvíľu pracujeme, chvíľu cestujeme, píšeme hudbu a máme všelijaké skúšky a tak. A jedná sa teda o vianočný muzikál, to ťa doplním, a Vianoce už boli, tak kde je muzikál? No to je práve to, že nás zastavila táto pandémia celosvetová a vlastne teraz je veľmi ťažké dostať sa do Spojených štátov amerických. Takže pracujeme viac menej z domu a komunikujeme nejak cez internet a iba tak čakáme a dúfame, že to čím skôr skončí a že sa tam zase budeme môcť vrátiť naspäť. Vyzerá to, že tento rok by to mohlo byť? To určite, akože, ako by povedali politici, nebudem predbiehať. Výborne. My budeme pokračovať s Matejom Smutným na BBFM rádiu aj o malú chvíľku, ale ešte skôr si zahráme skladbu Girls Go Wild od LP. Tak poďme na to. BBFM, naše Bystrické rádio. 94,7 BBFM rádio a my sa momentálne rozprávame so spevákom Matejom Smutným. Už v rámci nášho rozhovoru odznelo slovíčko basking. Ja teda musím povedať, že mal som tu možnosť párkrát s tebou na baskingu byť. Skús našim poslucháčom vysvetliť, čo to ten basking vlastne je. Tak basking alebo street art, už ako chcete, je teda pouličné hranie alebo pouličné umenie alebo hociaký druh umenia, teda performovaného na ulici. OK, a ty teda, tvoj basking spočíva v čom?
Môj basking spočíva, teda robím muziku, takže samozrejme v tom hraní, a teda v hraní aj v spievaní. Závisí od toho, že či idem, teda či cestujem s Maťom Harichom, alebo cestujem napríklad s tebou, alebo cestujem sám. Jasné, cesty so mnou sú určite nezabudnutelné. Skús možno poslucháčom ozrejmiť, že čo máš na baskingu najradšej, prečo ťa baví hrať na ulici? Vieš, pýtam sa preto, lebo sám viem zo skúsenosti, že možno sa na to niektorí ľudia pozerajú, akože chodíš žobrať niekde peniaze, ale nie je to tak. Hej, tak skús možno povedať, čo ty máš na tom baskingu rád, v čom je ten zážitok naozaj tým pravým a prečo to robíš? Toto nie, že možno, ale určite veľa ľudí si teda myslí, že chodím na ulicu žobrať. A aj keď to tak možno vyzerá, tak vlastne ide skôr o nejakú takú psychohygienu. Trošku sa odosobniť od toho, čo robíme tu, od toho, čo teda musíš urobiť, čo do tej muziky musíš vložiť, alebo že musíš napísať ďalší single, alebo od tých vecí, ktoré musíš, a zrazu prídeš na ulicu a si tam úplne čistý, si tam iba ty, tvoja gitarka, tvoj mikrofón, nejaké kombíčko, a musíš si získať ľudí, ktorí kráčajú okolo teba. A keď si ich získaš a naozaj sa tam urobí nejaký krúžok ľudí, ktorí ťa počúvajú, tak to je teda na nezaplatenie. A vlastne je to veľký rozdiel oproti tomu, keď hráš niekde na pódiu, pretože zrazu si medzi tými ľuďmi, si medzi nimi dolu, si s nimi, sú od teba povedzme niekedy 30 cm, však to poznáš. Jasné. Takže tak, a je to skvelý pocit. Je spojený basking teda aj s nejakými zážitkami? Je to veľa cestovania, tak preto sa pýtam. No určite je to teda spojené s rôznymi zážitkami. Nie o všetkých môžem teraz rozprávať, samozrejme. Alebo teda je to určite spojené aj s tým, že teda cestujeme nejakou dodávkou, spíme v aute, alebo kde sa dá prespať a žijeme taký ten trošku rock'n'roll niekedy život. Ale určite máme aj veľa pekných zážitkov. Vďaka baskingu som stretol veľa ľudí z rôznych krajín sveta, s ktorými som dodnes v nejakom kontakte. Dokonca sa nám podarilo s Maťom Harichom aj nejaké koncerty cesto vybaviť, a nie iba u nás alebo v Európe, ale aj za oceánom. Hrali sme svadbu v Amerike napríklad. Teda nie sme moc svadboví muzikanti, ale samozrejme, že sme to zobrali. A takéto veci, no. Vnímaš to tak, že hrať svadbu je nejaké akože podradné, alebo prečo si to takto povedal? Nie. Určite nevnímam, akože hrať svadbu je nejaké podradné, ale chcel som tým skôr povedať, že nie sme tie typy muzikantov, ktorí teda hrajú od 7. večer do 7. rána a popri tom akože pijú a hrajú také toto. Jasné. Ale snažíme sa akože robiť tú hudbu na nejakej takej úrovni, ktorú sme si nastavili a ktorú chceme dosahovať a či tak. Jasné. My budeme dnes predstavovať aj tvoj najnovší single, ale na to si ešte budeme musieť chvíľku počkať a určite sa budeme venovať aj tvojej hudbe naďalej. Zatiaľ však počúvate BBFM rádio aj naďalej. Ďalšia skladba z éteru. Prajem príjemné počúvanie. Počúvate BBFM. Hosťom na BBFM rádiu je Matej Smutný, spevák a umelec. Bavili sme sa o baskingu, bavili sme sa o tvojej pôvodnej skladbe a teraz ma zaujíma, máme teda tieto koronačasy, tak mi skús, Maťo, povedať, ako sa teba dotkli tieto opatrenia. Tak v prvobrade a určite sa ma to dotklo teda v tých živých koncertoch, ktoré v tejto chvíli nie, že ich málo, ale nie sú vôbec. A teda nemyslím to iba finančne, samozrejme, že aj finančne, ale myslím to skôr tak, že mi to trošku chýba. Mm-hmm. Že nemôžeme na tých pódiach stáť, komunikovať viac s tými ľuďmi, predstavovať im našu hudbu. Teraz ti trošku skočím do toho. Myslíš si, že tvojim novým skladbám, o ktorých sa tu dnes bavíme, chýba možno takáto časť propagácie, že zahrať tie skladby naživo? Určite, keby pandémia už pominula, alebo keby tu vôbec nebola, tak určite by to išlo ruka v ruke aj s tým živým hraním. A určite by to pomohlo aj tým skladbám, aj celému môjmu EPčku, aj nejakému takému povedomiu, alebo dostať nejak to moje meno do povedomia tej širšej verejnosti. Mm-hmm. A z čoho ty teda žiješ zatiaľ, kým sú takéto opatrenia a nemôžeme koncertovať? No ja som pedagóg na konzervatóriu, teda na strednej umeleckej škole v Žiline. Uh-huh. Takže učíš deti? Aké staré deti? Učím deti od, niektorí majú 14, niektorí majú 15, do tých 18, 19, 20 rokov. Vyučujem bicie nástroje a perkusie a baví ma to. Uh-huh. A máš pocit, že možno aj vďaka takýmto tvojim skúsenostiam, ktoré máš, nazvime to pop music,
že možno môžeš tým svojim študentom odovzdať aj niečo viac, možno ako iní učitelia, ktorí nemajú za sebou alebo pred sebou kariéru? Určite, keď už im budem niečo odovzdávať, tak samozrejme tie veci, ktoré som ja vyštudoval, či už na strednej alebo na vysokej škole, teda tie bicie nástroje a perkusie, a samozrejme, čo sa už týka tej performancie alebo takého toho žitia tou muzikou, tak samozrejme, že beriem si iba z toho, čo som prežil. Čiže samozrejme, že aj pop music, ale aj všetky tie žánre, ktoré som riešil predtým alebo ktoré teda stále riešim. Čiže tak všeobecne. Z tvojho pohľadu teraz sa pýtam, ty teda pracuješ aj s deťmi. Máme my na Slovensku nejaké mladé talenty? Určite na Slovensku máme veľmi veľa mladých talentov, ale na druhej strane toto, čo sa momentálne deje, a to, že tie detská sú také izolované, nie iba od škôl, ale tak všeobecne od sveta, ak nepočítam internet, tak to im určite neprospieva. Vidím to aj na svojich študentoch a samozrejme však videl som to aj sám na sebe, že niekedy príde nejaká taká mini depresia a myslím si, že ja som ešte na tom dobré, ale myslím si, že veľa z tých študentov prežíva tú depresiu intenzívnejšie, ako som ju prežíval ja. A určite to nie je dobré. Tak iba dúfam, že to čím skôr skončí. Ty bez pochyby ten talent máš. Moja otázka je, podľa teba je talent to, čo stačí muzikantovi? Nie. No určite to tak nie. A čo v tvojom prípade zavážilo na tých miskách, váh? Ja neviem, teda neviem, ako čo zavážilo na mojich miskách, a myslím si, že hodne veľa je to aj o šťastí, ale v prvom rade a na prvom mieste je vždy práca a veľa tvrdej práce a nenechať sa ovplyvňovať nejakými, či už tým, čo vidíme niekde na internete, alebo tým takým, že toto nerob a toto je zlé, a treba jednoducho stále ráno vstať a myslieť na to, že dneska idem makať, a keď večer idem spať, tak si treba povedať, že fajn, dneska som si odmakal. Ty si taký ten typ muzikanta, aspoň teraz z môjho pohľadu, čo zahrá na všetkom niečo a na niečom všetko. A dokopy nič. asi to ale boli roky cvičenia, nie? Tak si to predstavujem. Určite áno, teda hlavne čo sa týka tých bicích nástrojov, tak tam som akože, boli obdobia samozrejme, keď som sa ja flákal, dúfam, že ma teraz nepočúvajú moji študenti, ale určite boli obdobia, kedy som cvičil veľmi veľa a niekedy mi to chýba, priznám sa, lebo dnes už toľko času na to nie je. A či tak? A keby si mohol niečo odporúčiť možno nejakým mladým interpretom, ktorí tiež snívajú o takejto zmluve, ako si podpísal ty, čo by bola tvoja rada? No, ako konkrétne ku zmluve by som možno rady nedával. Skôr by som povedal, že ak má ten úspech prísť, tak on príde. On príde určite sám nejakým spôsobom, ale stále treba mať to prvé miesto zvládnuté, a to, že treba makať. Stále treba robiť. Takže odporúčaš, že treba veľa cvičiť, veľa hrať, alebo byť pozorný a sledovať, čo sa deje. Ako je to v tvojom prípade napríklad? To ide všetko tak ruka v ruke, jedno s druhým. Samozrejme, treba aj cvičiť, treba aj počúvať veľa hudby, treba aj si rozširovať obzory, a nie samozrejme iba v tej umeleckej sfére, ale tak všeobecne, nejaký ten všeobecný prehľad, myslím si, že treba akože mať zvládnutý. A samozrejme cvičiť, áno, cvičiť, to je už jedno, či niekto je spevák, alebo niekto hrá na nástroj, alebo niekto píše skladby, aj písanie skladby sa cvičí, to momentálne cvičím ja teda každý deň. A čo si možno napríklad ty rád pustíš doma, keď si ideš vypočuť hudbu ako fanúšik? Ja viem, na čo narážaš teraz. Tak asi moja najobľúbenejšia kapela je určite Coldplay. A keď už som tak prepočúvaný toho Coldplay, tak si veľmi rád pustím novinky. Vždy si otvorím nejakú tú streamovaciu službu a tam mi vždy vyhodí každý týždeň alebo každé dva týždne nejaké novinky, nejakých 10 vecí, ktoré momentálne vyšli, či už sú to single alebo albumy. A počúvam to a snažím sa zobrať si z toho niečo dobré. Tie zlé veci samozrejme nejak odfiltrujem, alebo nie že zlé, ale veci, ktoré sa mi nepáčia, a vždy si z toho zoberiem to, čo sa mi na tom páči. Jasné. O malú chvíľku už budeme predstavovať aj tvoj nový single s názvom Fairy Tale, ale ešte dovtedy si zahráme skladbu od Tiny Turner. Čo povieš? Tina Turner je legenda, to je skvelé. Výborne, tak skladba The Best. Poďme na to. Popoludnie z BBFM. Toto bola Señorita od Shona Mendesa, Camily Cabello. Vedľa mňa však nesedí žiadna señorita, je to jeden senior, slovenský hudobník a spevák Matej Smutný. Rozprávame sa o jeho kariére a teraz prišiel čas na tvoj najnovší single, volá sa Fairy Tale. Čo nám vieš o ňom povedať?
Tak skladba Fairy Tale vznikala podobne ako skladba Psycho Low na rôznych kontinentoch a na rôznych, v rôznych častiach sveta. Určite spomeniem môjho producenta, dobrého kamaráta Rickyho, ktorý vlastne žije a pôsobí na Malte. A ďalšieho kamaráta Jacoba, ktorý je Kanaďan a žije v Kanade. A ďalšieho kamaráta Radka Oravkina, ktorý takisto na tejto skladbe spolupracoval. A vlastne keď sa tieto štyri hlavy vrátane mňa dali dokopy, tak vznikla skladba Fairy Tale. Čo ten názov? Bavíme sa o Fairy Tale, to znamená, asi to môžeme voľne predložiť ako rozprávka. Je k tomu nejaký príbeh? Určite z toho nejaký príbeh vyplýva. A aj napriek tomu teda, že do videoklipu, ktorý už teda si máte možnosť pozrieť, sme ten príbeh veľmi tak opatrne schovali, čiže možno nie všetci ho tam nájdu, ale ide tam o vlastne o dva také príbehy. Jeden je ten, že ako vlastne ja vnímam svoje, takú svoju vlastnú transformáciu z toho bubeníka alebo perkusionistu, alebo vždycky z toho sidemana na tom stage zrazu do pozície nejakého frontmana alebo zrazu speváka, gitaristu. To je jedna vec. A druhá vec taká, že vlastne kopa mojich kamarátov, s ktorými som kedysi hrával a spolupracoval na práve tých iných subžánroch hudobných, teda hlavne klasická hudba alebo jazzová hudba, nejak tak zvláštne berie to moje postavenie momentálne v tej popovej hudbe. A čo ma akože, na jednej strane ma to stále posúva vpred, ani neviem prečo, ale na druhej strane ma to trošku mrzí, lebo však som toho názoru, že muzikanti ako takí všeobecne by sa mali podporovať, si pomáhať bez ohľadu na to, v akej hudobnej sfére pôsobia. Mm-hmm. Spomínal si teda Maltu. Ako si môžeme takéto nahrávanie? Si na Malte, opaluješ sa? Alebo ako je to? Keby to tak vyzeralo, tak by som chcel nahrávať potom každý deň. Takže nebol to hlavný dôvod, prečo si sa vydal na Maltu. Tak aký bol dôvod, prečo si nahrával na Malte a prečo nie napríklad tu u nás na Slovensku? Tak hlavný dôvod je ten, že Ricky, ktorého už som spomínal, teda môj producent a jeho spoločnosť Gil Kicker Studios fungujú na Malte. To znamená, že kopu vecí môžeme urobiť cez internet, aj sme kopu vecí urobili cez internet a s tým, že si akože zavoláme, dávame si také hodinové, dvojhodinové sešny po večeroch, hráme si na gitarkách, na klavíroch a snažíme sa stvoriť nejak tú pesničku, nejak jej formu a potom vlastne príde narad to, že tú pesničku musím naspievať. A vždy teda sa nám osvedčilo, že najlepšie je, keď prídem na Maltu, prídem ku nemu, týždeň u neho bývam a týždeň sme zatvorení v jeho štúdiu a nahrávame tie spevy. Spomínal si v predošlom vstupe aj to, že máš ambície s tou muzikou dostať sa do sveta. Je možno tá Malta aj jedným z takých základných bodov, že aby si sa dostal s hudbou do sveta, tak sa rozhliadaš možno aj po svetovej kvalite a preto hľadaš aj v zahraničí? Nebol to zámer na začiatku, ale už teraz áno, určite. Určite viem, že vlastne sám som si nastavil nejakú laťku tej hudobnej produkcie alebo toho songwritingu a už teraz viem, že pod tú úroveň nechcem ísť. Čiže už by som sa, teda budem sa snažiť ísť iba vyššie a vyššie. A presne o tom to je vlastne, že tieto Rickyho produkcie alebo jeho hudba, jeho tá pomoc, ktorú do tej produkcie prináša, je svetová úroveň. Dovolím si povedať, že to je svetová úroveň a preto s ním chcem spolupracovať aj naďalej. Možno naši poslucháči, ktorí sa nevenujú muzike, si nevedia predstaviť, že čo je na tej hudbe práca hudobného producenta. Tak čo vlastne taký hudobný producent robí? Tak ja mu donesiem nejakú skicu, alebo mu pošlem nejakú nahrávku z môjho iPhoneu, kde som si akože niekde večer mi napadla nejaká pesnička, urobil som k nej narýchlo nejaký text a pošlem mu to ako skicu a on si to pustí a v prvom rade mi napíše, že tak akože sorry bráško, ale toto nie, toto je strašné, alebo mi napíše, že toto je super nápad a poďme s tým niečo urobiť. A keď napíše, že je to super nápad, tak on ten nápad dá tomu nejaký šat, dá tomu nejakú formu, dá tomu nejakú, čo sa konkrétne tej hudobnej produkcie týka, tak ja neviem, vymyslí nejaký beat, nahrá nejaké bicie základné alebo niečo a potom už keď to má hotové ako tak, tak už na tom pracujeme spolu a už nahrávame všelijaké aj živé nástroje do toho, však aj ty, Radko, si nahrával do skladby Fairy Tale živé nástroje. Áno. Gitarky.
Áno. A ešte ma zaujíma teda, takto keď si sa zveril s touto skladbou producentovi na Malte, aké boli jeho prvé reakcie na ňu, keď ju počul prvýkrát? Keď ju počul prvýkrát, tak mi povedal, že... Áno, presne si to pamätám. Povedal mi, že je to výborná skladba a že je určite z tých vecí, ktoré som mu poslal, je určite najlepšia hneď po Cyclov. Tak išli v takom poradí, Cyclov a Fievice. Áno, rozhodli sme sa urobiť akože ten najväčší banger na začiatok a potom vlastne, keď prišla na rad druhá skladba, tak sme boli tak trošku na váškach, že či akože tá skladba bude môcť nejakým spôsobom súťažiť s tou skladbou Cyclov a či akože budú na nejakej podobnej úrovni, ale myslím si, že sa nám to podarilo veľmi dobre, je to zase trošku niečo iné a myslím si, že určite nechcem to povedať zase to slovo súťažiť, ale myslím si, že môže so skladbou Cyclov. Výborne, dosť bolo rečí, poďme počúvať. Toto je Matej Smutný a jeho skladba Fairy Tale. Príjemné počúvanie z BBFM rádia. Popoludnie z BBFM. Dnes sme sa rozprávali v popoludni s BBFM s Matejom Smutným. Maťo, to prišiel ten čas, kedy sa budeme musieť pomaličky rozlúčiť, ale skús nám teda ešte povedať, aké sú tvoje najbližšie plány. Moje najbližšie plány sú teda vydávať ďalšie single a nakoniec to zabaliť do EPčka s názvom Elixir. Verím, že to bude ešte tento rok a že to pandémia nejakým spôsobom nepredĺží, pretože s tým cestovaním na Maltu to naozaj teraz nie je jednoduché, ako teda s cestovaním vôbec hocikam. A takisto by som chcel už hrávať živé koncerty a vystúpenia, ale na to si myslím, že si ešte tento rok počkáme. To je jasné. Kde ťa môžu naši poslucháči nájsť, kde ťa môžu sledovať, čo robíš, možno kde môžu počúvať tvoju hudbu? Kde si aktívny? Moja hudba sa dá momentálne počúvať na všetkých streamovacích online službách, teda iTunes, Apple Music, Spotify, Deezer a všetky tieto platformy. A rovnako na YouTube-ovom kanáli WarnerMusic.cz, no a napríklad aj v rádiu BBFM. Aktívny si aj na svojom Instagrame, aj keď musím ťa trošku pohaniť, podľa mňa by si mohol prispievať o niečo viac. To už som počul od nejakých tých PR manažerov, že by som mal trošku pritvrdiť. Tak snažím sa, robím čo môžem. Ja teda nie som až taký veľký fanúšik sociálnych sietí, ale vidím, že a špeciálne v dnešnej dobe, v takejto, ako momentálne žijeme, je to možno potrebné. Teda nemožno, ale určite potrebné zostať s tými ľuďmi v nejakom kontakte. Tak dobre, Radko, tak sa polepším teda. Dobre, našim dnešným hosťom bol Matej Smutný. Maťo, ďakujeme ti, že si prišiel, že si nám porozprával niečo o sebe a sme veľmi radi, že sme si mohli vypočuť aj tvoju novú skladbu. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a som veľmi rád, že takéto rádio vzniklo na pôde Banskej Bystrice. Veľmi sa z toho teším. BBFM, naše Bystrické rádio.